dnešnej relácii. Vítam predsedu Národnej rady Borisa Kollára z Hnutia Sme rodina. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Kollár, začnem rovno s témou, ktorá je výsostne aktuálna, a to je obsadenie postu riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Právo na tú nomináciu má vaše hnutie Sme rodina. A je to posledný taký veľký post, ktorý po všetkých tých zmenách, ktoré prebehli aj vo vláde, aj teda v súvisiacich organizáciách, ostal ešte neobsadený. Mám tu poznamenané, že ste sa už rozprávali aj s premiérom, s pánom Eduardom Hegerom, aj s lídrom najsilnejšej vládnej strany Igorom Matovičom o mene, ktorým by mal byť aktuálny námestník SIS pán Michal Aláč. Tak to sa ma opýtať, či viete to meno už potvrdiť definitívne aj v našom médiu? A aký teda očakávate ďalší postup? No, ja meno nebudem potvrdzovať, lebo je to nekorektné voči pani prezidentke. Ako som spomínal, minulý týždeň do piatku som to meno nahlásil pánovi premiérovi a predsedovi najsilnejšej koaličnej strany, pánovi Matovičovi. A následne premiér mi povedal, že si s tým našim kandidátom sadne, porozpráva sa s ním a následne sa rozhodne, či to meno posunie ďalej pani prezidentke. Takže čakám na odpoveď pána premiéra. Čiže tamto ešte ostáva. Potom ešte musí rozhodovať vláda a napokon teda pani prezidentka. Ako dlho by to podľa vás mohlo trvať, kým to nejako prebehne? Lebo povedzme si na rovinu, čas nestojí, dejú sa veci v celom tomto priestore. Myslím si, že tieto veci by sme mali teraz urýchliť, hlavne v kontexte tej situácii v Česku. A zároveň ani nechcem to potvrdzovať to meno, len chcem povedať, že som rešpektoval prianie pani prezidentky, ktorá povedala, že bolo by dobre, keby to bol človek priamo znútra inštitúcie a nie zvonku. Takže toto som dodržal. Uh-huh. A čo sa týka bývalého riaditeľa, bol to tiež nominant vášho hnutia, pán Vladimír Čolinský. Ano. V tejto chvíli je obvinený, údajne už aj v druhej kauze, obidve by mali byť korupčné. Pravda je ale taká, že obvinenie a odsúdenie nie je to isté. Chcem sa spýtať na váš osobný názor. Stále má vašu dôveru? Áno, stále má našu plnú dôveru. Ja viem presne, čo je za tým. Jednak som prijímateľ určitých informácií zo zákona a videl som niektoré veci, ktoré mi jasne napovedajú k tomuto môjmu pevnému presvedčeniu, že Vladimír Čolinský si určite svoju nevinu dokáže pred súdom. A mňa napríklad mrzí, že je v tej kolúznej väzbe a dodnes nebol zbavený mlčanlivosti. Pani prezidentka nám prislúbila, že okamžite, keď dostane takúto žiadosť od vyšetrovateľa, že jej vyhovie. Dodnes, už pomaly tam bude 2 mesiace, nebol zbavený mlčanlivosti a tým pádom sa nemôže, skutočne sa nemôže reálne brániť, lebo by porušil zákon. Na to sa zvykne použiť protiargument, že tá mlčanlivosť sa nevzťahuje na výpoveď v trestnej veci. Nie, to nie je pravdou, to je klamstvo. To je nejaký taký nejaký divný narratív, ktorý si tu vysvetľujú vyšetrovatelia a veľmi sa mýlia. Lebo kto toto môže vysvetľovať tento zákon? Jediný, kto je na to oprávnený, je NBU, Národný bezpečnostný úrad. A ten jasne dal stanovisko. Vtedy tam pochybila aj prokuratúra, ktorá dala špatné stanovisko, pochybili aj vyšetrovatelia, čiže NAKA. Jediný, kto môže k tomuto vydávať relevantné stanovisko, je NBU. A tí jasne povedali a dokladovali aj dokumentami a papiermi, že nemôžete vypovedať, pokiaľ nie ste zbavení mlčanlivosti. Nie, nie je to pravdou a je treba to povedať verejnosti na plné ústa. Čo sa týka tej kolúznej väzby, bol to problém už dlho, upozorňovali na to aj rôzne zahraničné organizácie, že ju máme veľmi, veľmi tvrdú, nepomerne tvrdšiu ako samotný výkon trestu. Má to nejaké svoje historické pozadie, prečo je to tak. Ale je pravda, že politici sa tomu začali venovať a možnosti, že by sa to nejako legislatívne lepšie upravilo až teraz, keď tá kolúzna väzba dobehla ľudí, ktorí sú blízki samotným politikom. V tomto prípade je to pán Čolinský, ktorý je blízky vášemu hnutiu, ale takisto sa nachádza vo vyšetrovacej väzbe aj množstvo ďalších ľudí blízkym iným politickým stranám. No a zrazu je to v parlamente. Prečo sa to neriešilo skôr? Prečo až teraz? No pozrite, ja neviem, prečo to tie vlády, alebo vlastne hlavne koaliční partneri minulej vlády to neriešili. Nechápem. To treba sa pýtať pána Fica, pána Pellegriniho, prípadne pána Danka, prečo to neopravili. Cez to všetko si myslím, že to nie je v poriadku. Aj Európska komisia, aj Európsky výbor na potlačovanie
týrania a väzňov a takýto proste, takáto organizácia tu bola, urobila kontrolu, urobila audit a vytkla nám, že tí ľudia sú tam pomaly mučení. To znamená, že my to musíme zmeniť, alebo jednak nám to vytýka Európska únia. A jednak si myslím, že tie podmienky sú tam... Viete, ja to teraz veľmi tak akože prenesiem to, aby ľudia to pochopili. Keby sme sa tak, ako sa tam zachádza s ľuďmi, my zachádzali s obsami, a teraz hovorím prečo s obsami, lebo tak by sme boli okamžite trestne stíhaní za týranie zvierat. Keby ste niekde zavreli psa do nejakej malej kopky 2x5 metrov alebo niečo takého a dali ste ho von na vzduch, na svetlo, na vzduch na jednu hodinu, tak vás kľudne môžu trestne stíhať za týranie zvierat. Ano, ale my takto ľudí kľudne môžeme týrať, to je v poriadku, nie sú pritom odsúdení, platí prezumpcia neviny. Ja tvrdím však, padni komu padni, keď si niečo urobil, tak som presvedčený, že ten súd ťa odsúdi a možno dostaneš aj 10-15 rokov. Ale pokiaľ odsúdenie nie si, nesmie byť ten človek takýmto spôsobom vystavený takémuto tlaku psychickému a takémuto týraniu. My sme s týmto prišli už na jeseň minulého roku, to potvrdí aj pani ministerka Koliková, že som o to žiadal. Nie, teraz nie, v súvislosti s tým. Nie, my sme s tým prišli už na jeseň minulého roku, už o tom vie. A veľmi aktívne som sa do toho začal zapájať po smrti generála Lučanského, to akože ma fakt naštvalo. A na výbore, kde bol vtedy prítomný aj pán generálny prokurátor, na výbore, bezpečnostnom výbore, som túto tému otvoril a som povedal, že budem a že pôjdem po tej téme a že budem toto sa snažiť napraviť. Lebo tu sa jedná o kultúrno-etickú otázku, nie trestnoprávnu. Tu sa bavíme o týraní ľudí. Tu sa bavíme o tom, že tí ľudia veľakrát majú spánkový deficit. Tí ľudia sú kontrolovaní každú polhodinu, ale keď vás každú polhodinu zobudia, tak po štyroch dňoch idete vyskočiť z okna. Najradšej by ste sa zavraždili. Čiže to je forma týrania, forma mučenia, kedy si sa týmto spôsobom mučilo. Vám nedovolili spať a na štvrtý deň ste boli ochotní podpísať, že ste ukradli Eiffelovú väžu. Čiže je to veľmi neľudské zachádzanie s tými ľuďmi a to je jedno, či spáchal trestný čin, nespáchal. Zatiaľ sa na nich všetky pozerá ako na nevinných, lebo ešte neboli odsúdení. Ale v prípade, že proste ich súd pošle do výkonu väzby, tak to je alebo trestu, výkonu trestu, tak to je v poriadku. Tam proste majú úplne iný režim. Tam nemajú len jednu hodinu na svetle dennom. Čiže viete, tam môžu ísť do knižnice, môžu sa stretávať s rodinou, telefonovať s ňou, môžu študovať, čítať knihy, pozerať, pracovať môžu. Čiže tam sa nezbláznite, ale bezdôvodne len tak niekde čakať a nevedieť, kedy sa z tej kopky dostanete, je veľmi nepríjemné. To je skôr taký ľudský rozmer. Toto v tom vidím a ja som s tým začal už na jeseň minulého roku a pevne verím, že to dotiahnem. No, návrhy sú v tejto chvíli dva. S jedným prišla pani ministerka spravodlivosti Mária Kolíková. Ona hovorila, že ak by sa to malo nejako generálnejšie upravovať, tak je to jednoducho téma na dlhšie, aj na väčšiu diskusiu, aj v odborných kruhoch a tak ďalej. Čo si ona vie predstaviť, spraviť rýchlo, len dopoviem, že rýchlo by si vedela predstaviť takú zmenu, že by boli dva režimy a v tom ľahšom by bola limitovaná kolúzna väzba na 5 mesiacov a to by bol ten, kde by boli menej závažné trestné činy a ľudia, ktorí v minulosti neovplyvňovali svedkov, a pre tých ostatných by to ostalo tak, ako doteraz. Pozrite, ja mám na to takýto názor. Do kolúznej väzby by ste mali ísť tedy, keď vám jasne dokážu, že ste ovplyvňovali svedkov. Vtedy by vás mali zavrieť do kolúznej väzby. Áno? Uh-huh. Lebo vám dokážu, že ste volali niekomu, telefonovali, ovplyvňovali ho. To vtedy je tá kolúzna väzba v mojom ponímaní spravodlivosti na mieste. Ale my zatvárame ľudí do kolúznej väzby len preto, že by mohli. To znamená, že v tom prípade, vážení, poďme zavrieť všetkých podnikateľov, ktorí sú placami DPH. A viete, prečo ich poďme zavrieť? Lebo by mohli ukradnúť DPHčku. Nie, že ju ukradli, len mohli. Rozumiete ma? A vidíte ten rozdiel v tom? A čiže je, vy by ste tú druhú kategóriu vôbec tam... Ja by som ju vôbec nedal. Proste pokiaľ si spravil takéto niečo, ale v Rakúsku alebo Nemecku nezatvárajú ľudí do kolúznej väzby, lebo by mohli, keď im dokážu, že tak konali kolúzne, že proste ovplyvňovali, vtedy idú aj v Rakúsku, aj v Nemecku, aj všade do väzby. Ale tam neexistuje v civilizovanom západe, by ho zavreli, len preto, že by ste to mohli. Môžete byť slušný človek a neurobiť ani ten skutok, ktorý vám je kladený za vinu, nemusí byť pravdou, rozumiete ma? A vy určite by ste kolúzne nekonali, ale proste vás tam zatvoria a budete tam, lebo čo keby ste?
Áno, tak potom sa tak nemôžeme pozerať na ľudí, ktorí nie sú ešte odsúdení. To potom môžeme zavrieť všetkých podnikateľov. Mohli by, všetci by mohli teoreticky ukradnúť DPAčku. Áno, mohli by. Poďme ich zavrieť. Dobre, tak to je už tak trochu aj odpoveď na otázku, ktorú som ešte nepoložil. Prečo ste predložili, respektíve pani poslankyňa Hajšilová z vášho hnutia, predložila vlastný návrh? Ja som povedal, že áno, že my sme povedali, že to budeme riešiť. Ale keď som videl, že sa to odkopáva stále, potom musíme najprv otvoríme trestný zákon, potom ešte urobíme komisiu. No, to je na svätého dindy. Proste keď niečo nechcete urobiť, tak to budete takto odkopávať v čase a zrazu zistíte, že 4 roky prešli a nič ste nespravili. To znamená, že my sme si povedali, že to ako hnutie prinesieme sami. A bolo nám povedané, že to by ako nebolo úplne v poriadku, že máme tu na ministerku nejak sa s ňou dohodnúť, alebo... Nie. Že máme tu pani ministerku spravodlivosti, ktorá to má v kompetencii, že bolo by dobre, keby to išlo nejaký spoločný návrh, že cez ňu. Tak sme súhlasili, že povedali, že áno, poďme jedným návrhom. A my sme jasne povedali, čo chceme urobiť, že chceme trojmesačnú kolúznu väzbu, že proste človek by... Keď ste sa inšpirovali českým modelom? No napríklad, aby som to porovnal. V Rakúsku je kolúzna väzba 2 mesiace, finito. V Českej republike 3 mesiace, finito. V Nemecku je tuším 5 alebo 6 mesiacov, finito. Rozumiete? To znamená, že keby som takto pokračoval v civilizovanej západnej Európe, tak tam to nepresiahne jeden rok, rozumiete ma? Ale aj tam, kde je jeden rok kolúzna, tak tam je aj celková väzba jeden rok. My máme 5 rokov. Aj na jednu, aj na druhú väzbu máme 5 rokov. Si to uvedomte, že môže relatívne alebo teoreticky nevinný človek, ktorému sa na konci pred súdom nepreukáže vina, byť v takejto kopke zavretý 5 rokov. Však to je strašné. A mňa čo najviac rozčuluje, že veľakrát sa stáva, prípady sú, a máme to dokladované, že aj 9 mesiacov nebol vykonaný úkon. Rozumiete ma? To znamená, že pre mňa je toto nepriateľné. A keď ja pevne verím, ja som presvedčený, že naši vyšetrovatelia sú šikovní. Oni nie sú nešikovní, sú to múdri ľudia, šikovní ľudia. A pevne verím, že nezaostávajú za vyšetrovateľmi v Českej republike, v Rakúsku, v Nemecku. Čiže keď im to tam stačí 2 mesiace a v Čechách 3 mesiace, ja neviem, prečo by u nás nemali stačiť 3 mesiace alebo 4 mesiace, prosím. To znamená, že my sme sa na niečom dohodli, že asi nejaké podmienky máme, že jak by sme to chceli upraviť. No a zo strany pani ministerky došiel nejaký návrh, ktorý proste nekorešpondoval s tým našim. Došiel, ja neviem, 5 mesiacov miesto 3, potom nebola dodržaná dohoda napríklad na tomto. Potom nebola dodržaná dohoda, že keď to predložíme. Ja som požadoval, aby to ešte teraz na majovú schôdzu a pani ministerka to dala do MPK, ktoré bude končiť 5. maja. Tým pádom by sa to dostalo až na júnovu a tým pádom celý zákon by sa dal prijať až niekedy na jeseň tohto roku. No tak sme si dali nohu do dverí, tak sme podali náš návrh a budeme rokovať. Ja pevne verím, že s pani ministerkou, keď ona ustúpi, my ustúpime, nájdeme nejaký ten prienik, spoločnú cestu a potom ten náš návrh stiahneme. Áno, toto by bolo také koaličné riešenie. A keď k tejto dohode nepríde, tak ho ponecháte? Potom sa rozhodneme, čo spravíme. Dobre, poďme ďalej. Obmenila sa vláda, teraz sme sa rozprávali o pozícii riaditeľa SIS, čo je jedna z posledných, ktoré nie sú obsadené. Ostatné sa postupne obsadili. V podstate tými istými osobami, ktoré tam boli predtým, s tou zmenou, že premiér je bývalý minister financií, pán Heger, a ministrom financií je bývalý premiér pán Matovič, máme nového ministra zdravotníctva. Áno. Je táto zmena postačujúca na to, aby sa ukončilo to naozaj mnohotýžňové vzájomné no ako pnutie, to nazvať, pnutie je možno také no, slovo, ktoré by... Ale vidíte, aký to nezmysel. Tak však sa nič nezmenilo. Je už po pnutí. Však sa nič nezmenilo. Čiže tu niekto začal vytvárať cirkus, ktorý sa preniesol z koaličnej rady na úrad vlády a z úradu vlády sa mi to malo preniesť aj do parlamentu. Ja som vtedy zastavil parlament na týždeň, aby som ten cirkus nemal ešte aj v tom parlamente. Rozumiete ma? To znamená, že ja som hovoril, že tunak toto je... Viete, tá celá koaličná kríza bolo o tom o nejakých porovnávaní si ek, o egách. Rozumieš? Ja nechcem toho, ja nechcem tamtoho, ten musí odísť. A ja sa pýtam, kde boli ľudia? Nikto nehovoril, ja chcem toto pre ľudí. A keď mi to neurobiš, ja odchádzam z vlády. Alebo ja chcem toto pre ľudí urobiť. Nie, ja chcem, aby tam ten nebol a mne vadí hentanten a ten si povedal na mňa to a ja nechcem s ním sedieť v lavici. No, ako prepáčte mi to, tak toto bol jeden cirkus. A ja som povedal, že keď toto sa neukončí, tak my končíme.
A to chcem povedať do budúcna, že keby sa to znova vrátilo a znova by nastal takýto cirkus, ja už som to dopredu povedal, my sa zbalíme a odídeme. Doteraz som robil mediátora, doteraz som tomu venoval dni, hodiny časov do noci, sedenia, presviečania, žiadania, prosenia, proste sme to nakoniec ustali. Ale to je koniec, ja som vyčerpal už všetky svoje nervy na toto a som povedal, že v budúcnosti, keď sa toto zopakuje, ja už nebudem robiť nič. Ja sa zoberem a čestne sa postavím pred ľudí a poviem, končím a som za predčasné voľby. No predsa len ste mali určité požiadavky, ale neboli personálne. Áno, smerom k ľuďom. Neboli personálneho charakteru. Ano. Ja ich tu mám, ja som si ich poznamenal z agentúry TAS. Nech sa páči. Môžem presne pripomenúť, čo ste požiadavali vy. Takže chceli ste v koalícii presadiť, aby sa vyplatila jednorazová sociálna pomoc ľuďom v rámci tzv. SOS dotácií. Toto ale myslím, že aj realizujete prostredníctvom ministerstva práce sociálnych vecí. Ďalšou požiadavkou bol odklad splátok úverov a energií do 30. júna, ako aj odklad výkonu exekúcií do 30. júna. Žiadalo sa tiež dofinancovanie kompenzácií v cestovnom ruchu a gastre do výšky 100 miliónov eur, tam sa tiež niečo robí. Piatou požiadavkou bol príspevok vo forme 5 respirátorov na osobu, ľudia by si ich mohli vyzdvihnúť v lekárni. Chcem sa opýtať, že keď sa pozrieme na tieto požiadavky, niektorých sa to trošku pohlo, ale niektoré úplne ostali. Tak chcem sa spýtať, či sa nemôže stať, že napokon schválite odklad splátok úverov do 30. júna, 20. júna. No, toto by bolo veľmi nešťastné. Takže teraz, samozrejme, potrebujeme, aby sa tá vláda vlastne legitimizovala a to musíme prejsť teraz do 30 dní od vymenovania. To musíme urobiť PV, programové vyhlásenie vlády a musíme spustiť tú vládu, aby začala konať a legitimne konať, legálne. To znamená, že musíme počkať, kým dostane dôveru v parlamente. A odtedy samozrejme budem tlačiť na tieto veci. Môžem povedať, že už sme pre gastro získali 120 miliónov. Pre gastro a cestovný ruch. A ešte bude dofinancované gastro ďalšími nejakými 30 miliónmi pre tých veľko podnikateľov, ktorí tam majú tisíce zamestnancov v tom cestovnom ruchu. Čiže toto sa nám podarilo. Ďalej pracujeme už na tej SOS dávke. To teraz sedela koaličná rada, alebo každý z koalície dal jeden zástupcu. Sedeli už aj včera na ministerstve práce, sociálnej veci a rodiny. A tá SOS dávka sa pripravuje. Takže to bude druhá vec. Budem musieť ešte konzultovať, akým spôsobom doručíme tie rúška, tie respirátory. To by malo ísť cez tie lekárne. To všetko budem požadovať. Viete, ja som nepožadoval, aby odišiel Matovič. Však Matovič tam stále tej vláde je. Takže ja nevidím, že by sa niečo zmenilo. Ja som požadoval, aby sme pomohli ľuďom. A to som dosiahol. Čiže ja si myslím, že tu na nich si ľudia pozrú, že o komu, o čo išlo v tejto celej kríze. No tak viete, ja som tam nešiel kvôli tomu, aby som si meral ego s niekým, ale ja som tam išiel, aby som naplnil svoj program. Svoj program, ktorý som ľuďom slúbil pred voľbami. Tak a z toho sa mi už podarilo. Už sa nám podarilo zrušiť doplatky pre deti, za lieky pre deti do 6 rokov. Od 1. apríla to platí. Podarilo sa nám zrušiť tieto doplatky aj pre dôchodcov a pre ZTP, ale to bude, musí sa nastaviť systém, že to už je schválené a bude to platiť od 1.1.2022, ale splnili sme to už. Ja som slúbil, že napravím tie krivdy na ženách ročník 57-63, to sme takisto spravili, to stalo 450 miliónov tento štát, ale tú krivdu sme napravili po minulej vláde Smeru. A teraz máme, pripravujeme akorát tú exekučnú amnestiu celkovú, ako sme chceli urobiť a legislatívu pripravujeme, myslím, že do leta by mala byť pripravená legislatíva, aby sme mohli spustiť tie výstavby tých štátnych nájomných bytov. No, čiže kým vám, skončí... Ja viem, ale to sa... Viete, ja mám na to 4 roky. Vy keď sa dostanete do vlády, vy neviete postaviť byt za jeden deň, ani za jeden rok. My bojujeme rok s covidom, rozumiete ma? A v tom čase sme aj pripravovali, potrebujeme urobiť nový zákon o verejného obstarávania, potrebujeme zmeniť stavebný zákon. A potrebujeme prijať tretí zákon, ktorý nám odštartuje možnosť tejto výstavy týchto nájomných bytov. Lacných, aby tí ľudia si to mohli naozaj, aby mohli za malé peniaze bývať. To znamená, že k tomu pripravujeme zákony, do leta by mali byť pripravený ten legislatívny rámec, schválené zákony a potom už to bude na tých veľkých licencovaných subjektov, ktoré spustia tú výstavu. Potom, áno, potom to bude stávať, ja si myslím, že to bude trvať určite 2 roky, než postavia. Tak vieme o jednom takomto subjekte, ktorý by mohol za 2 roky, keď bude platiť ten návrh zákona, tak do 2 rokov by mohol tých 20 000 bytov v Bratislave odovzdať. Čiže to sú úžasné veci. Viete, aj tá najdlhšia cesta začína tým prvým krokom. My sme ho urobili. Ja
sa kľudne postavím za 4 roky pred voličov a urobím odpočet, čo som slúbil a čo som dodržal a čo som nedodržal. A potom mi vystavia účet voliči. Čiže myslíte, že ten systém už keď sa rozbehne, tak už to už pôjde svojím životom. Pôjde to už pôjde samo. Chcem sa opýtať na to PVVčko, inak povedané programové vyhlásenie vlády. Keď sa menila vláda Roberta Fica za vládu Petra Pellegriniho, vtedy to riešili tak, že v podstate zobrali to stále programové vyhlásenie, ktoré sa schválilo ešte pre vládu Roberta Fica, vypustili z neho tie časti, ktoré už medzi tým stihli splniť, aby sa to neduplikovalo, a viac menej v tejto forme ho potom schválili ešte raz, a keď vyslovovali dôveru novému kabinetu. No, je to tá istá vláda. Toto je tiež tá istá vláda. Samozrejme, tie veci, ktoré už sme splnili, tak tie pôjdu von. Myslím, že nejaké malé úpravy ešte sa tam dostanú a my musíme naplniť. Rozumiete, ja nebudem o tebe predsa vyhadzovať exekučnú námestiu. Raz ju tam mám a musím ju naplniť. Takže proste o teba to nedám von v žiadnom prípade. Takže nebude to nič iné. Ja som si to poznamenal niekoľko prieskumov verejnej mienky. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že ťažšie doľhali možno na vašich koaličných partnerov, najmä na Olano, podľa niektorých prieskumov aj na SAS, ktorému sa práve že predtým veľmi dobre darilo v prieskumoch, napríklad podľa posledného Fokusu kleslo aj Saska. Vy ste stúpli z približne toho pásma tesne nad 5% už do pásma nad 7%. To si myslím, že je veľmi, veľmi dobrá pozícia pre stranu, lebo tých 5% znervozňuje. Áno. Kdežto tých 7,5% to je už také normálne. Otázka je, že čo si vy myslíte, že to spôsobilo? Náš publicista Juraj Hrabko si myslí, že to spôsobilo jednoducho to, že ste začali zase komunikovať vy ako osoba. Pozrite sa, je pravdou, že z očí zíde, zmysle sa hovorí. Ja som mal ťažkú automobilovú aváriu, ja som bol na prahu života a smrti. Bojoval som veľmi ťažko a bol som vyradený, dá sa povedať, 3 mesiace z absolútne nejakej funkčnosti, prevádzky, činnosti. Proste som bojoval o život a dnes som rád, že vôbec viem chodiť, že viem sa napiť, že mám, aj keď nie úplne 100% cist v prstoch a že môžem normálne fungovať. Takže samozrejme, že to tiež bola, to bol nejaký dôvod, prečo nám tie preferencie klesali, lebo som nebol na obraze, nemohol som sa vyjadrovať, nezúčastňoval som sa spoločenského ani politického života. Takže to je jeden moment. Ale druhý moment je ten, že ľudia videli, akým spôsobom sme uchopili my tú celú krízu. My sme proste neriešili ega, my sme neriešili kto s kým. Nehrotili ste Nie, my sme to nehrotili. My sme robili mediátorov, my sme sa snažili situáciu upokojiť, my sme sa snažili rozvadené strany ukludniť, dať ich dokopy. Však mne sa to už raz podarilo, však aj z toho okna sa toho Národnej rady sme mávali, no tak už to bolo dohodnuté, no a na druhý deň to bolo zase neplatilo. No vidíte, takže urobil som to dvakrát, ale už stačilo, verte tomu. Zavádzate systém dvakrát a dosť. Áno, presne, tak už stačilo, ale my sme požadovali, tie požiadavky sme mali smerom k ľuďom, k pomoci ľuďom, čiže toto keby mi nebolo splnené, tak nepokračujeme ďalej a nepodporil by som PVV. Teraz veľká téma, lebo... A ešte chcem sa poďakovať samozrejme sympatizantom a našim voličom, ktorí nám aj v tomto prieskume dali tie percentá. Ja im veľmi pekne ďakujem, vážim si to a budeme bojovať ďalej. No, v každom prípade vám to stúplo, kdežto iným stranám koaličným to skôr klesá alebo stagnuje. Cez to všetko by som nevidel toto nejakú vážnu vec, lebo ono sa hovorí, svetská sláva, polná tráva, každé preferencie sa menia v čase, v rozmete. Pán bývalý premiér Matovič mal pred voľbami v septembri 4,9% a vyhral voľby s 25%. Viete, to je tak vrtkavé a tak nič nehovoriace v rámci tých 4 rokov, že na to sa asi nedá nejako veľmi, alebo sa o to nedá veľmi opierať počas bežného politického toho života, počas tých 4 rokov, ktoré máte ten mandát, lebo to sa stále v čase mení. Je to pravda, práve pán Hrabko zvykne hovoriť, že takto by dopadli možno by takto dopadli voľby, keby boli dnes, ale oni dnes nie sú. Presne. Čiže, dobre, poďme ďalšej. Veľká téma, samozrejme, veľká téma politická bola koaličná kríza, ale tá hlavná veľká téma tohto štátu je stále koronavírus. Zdá sa, že sa nám čísla konečne začali zlepšovať natoľko, že sa začali uvoľňovať opatrenia. Spieť s tým spojený ale jeden problém.
Bolo to vidieť hlavne na jar, niektoré štáty, napríklad Rakúsko. Teraz Nemecko napríklad. No, urobili tvrdší lockdown, urobili ho tvrdý, trojtýždňový, klesli im čísla, na to uvoľnili opatrenia. A boli v tom znova. A boli v tom znova. A už sa teraz môžeme baviť o tom, či to je tretia vlna, alebo nie je to tretia vlna. Alebo to proste je tak, že uvoľníte opatrenia a ide to automaticky hore. Čo je zárukou toho, že si môžeme dovoliť uvoľňovať? Je to očkovanie? Pozrite sa, to je jednak je už veľké premorenie. Bohužiaľ, veľmi veľa ľudí tú chorobu dostalo. Bude mať aj trvalé následky. Veľmi veľa ľudí u nás na túto chorobu zomrelo a podľahli jej, čo mi je veľmi ľúto. A takže tam je možno vyše milióna ľudí, ktorí už mali túto skúsenosť s tým covidom. Čiže v tejto chvíli by mohli mať protilátky. Dá sa povedať. A ďalší milión ľudí už je zaočkovaný aspoň prvou dávkou. To znamená, že my sa dostávame nejakej, približujeme sa alebo ideme, kráčame k nejakému vytvoreniu si kolektívnej imunity. A toto by mohlo byť ten cieľ alebo tá cesta, ako poraziť tento problém. To znamená, že čím viacej ľudí bude zaočkovaný, tým to bude, dá sa povedať, pre nás všetkých bezpečnejšie. A budeme môcť sa vrátiť k tomu pôvodnému štýlu života. To by som ešte možno doplnil. Zatiaľ nie je problém to, že nie každý sa chce dať očkovať, lebo je tak málo vakcín, že ani tí, čo sa chcú dať očkovať, zďaleka všetci nedostali ešte tú možnosť. To znamená, nejaký čas to môže bežať ešte takto. Ešte chvíľku to bude trvať. V lete ustupuje. A my máme teraz čas hrá pre nás, že keď teraz to bude ustupovať a my budeme ďalej doplňať tie vakcíny a budeme sa očkovať, čiže mal by som byť tak na jeseň už pripravený. No ale čo potom, keď sa dostaneme do štádia, že už bude problém v tom, že niektorí ľudia jednoducho nechcú. Pretože zaočkujeme všetkých, ktorí chcú, ale koľko je takých, ktorí sa toho obávajú, neveria, nie sú si istí? Ja si myslím, že treba robiť veľkú osvetu. A možno by treba aj s nejakým tých ľudí nejakým spôsobom aktivovať, aby mali chuť sa zaočkovať. Ja neviem, sú rôzne možnosti, ja neviem, keď sa dáš zaočkovať, budeš mať takéto a takéto výhody, alebo budeš mať, ja neviem, nejaké príplatky v práci, alebo čokoľvek, viete. Nájsť nejakú motiváciu. Áno, bude musieť štát nájsť nejakú motiváciu, formu motivácie, aby sme tých ľudí presvedčili, aby to urobili. Ale bude to určite dobrovoľné, kto nebude chcieť, nemusí. Poďme ešte aspoň nakrátko k plánu obnovy. Už by to malo ísť do finále jednoducho. Ste spokojní s tým, ako sa to nakoniec podarilo vyrokovať? Ja s tým zásadný problém nemám. Ja som s týmto v poriadku. My máme požiadavky na dopravu a na sociálne veci, na prácu. A sociálne veci chceme podporiť dlhodobú starostlivosť o seniorov. Tam chceme investovať veľké zdroje. Potom chceme ísť do zelených tém v rámci dopravy, zateplenie, šetrenie energie. Chceme meniť v rámci dopravy železničnej rozšírenie, percentuálne rozšírenie elektrickej dopravy na železnici, nie samozrejme na úkor tej dieslovej, tých veľkých dieslových vlakových súprav, ktoré proste nám ničia to životné prostredie. Čiže týmto spôsobom chceme. Chcete vlastne využiť to zelené nastavenie únie ako takej, lebo naozaj tak je ten plán obnovy generálne stávaný, aby sa podporovali zelené veci. Rozhodne, tak ich vtiahnete do dopravy. Áno. Dobre, moja posledná otázka už je na vašich opozičných kolegov. Vašim cieľom logicky by malo byť dovládnuť celé 4 roky volebného obdobia, na čo vás voliči aj zvolili. Ich logickým cieľom, keď sú opozícia, je dostať vás odtiaľ čím skôr preč a to sa chcú pokúsiť referendum. Tak sa vás chcem opýtať na váš názor na túto akciu a či by teda Smer-rodina rešpektovala jeho výsledok, lebo aj to je politická. Pozrite sa, je to nástroj, ktorým môže operovať opozícia. Je to legitímne a myslím si, že je to aj správne. Takýmto istým spôsobom sme aj my postupovali, keď sme boli v opozícii. Takisto sme vypísali referendum, zbierali sme podpisy. Bolo 100 000 ľudí na námestiach, však vtedy aj padla tá vláda. A ja si pamätám, že vtedy Robert Fico hovoril, že čo si to dovolujeme robiť referendum, že to je nelegitímne, že to je proste ústavné a že on je na 4 roky, títo poslanci sú zvolení. No, vtedy hovoril tak a dnes hovorí inak, ale ja ho nebudem za to napadať, je to legitímny postup opozície, je to v poriadku, vyzbierali podpisy, pani prezidentka si
to môže zvážiť, či to vypíše. Pravdepodobne si to prejde so svojimi legislatívcami, prípadne sa obráti na ústavný súd. Keď ústavný súd povie, že tá otázka, ktorá by mala byť vypísaná, že je v súlade s ústavou Slovenskej republiky, tak sa vypíše referendum a ja môžem za seba povedať, ja budem rešpektovať hlas ľudu. To znamená hlas ľudu, hlas Boží. Keď sa raz rozhodnú, že to proste prejde a príde 51% alebo nad 50% oprávnených voličov a bude to platné to referendum, muselo by prísť cez 2 milióny ľudí, tak ja to budem rešpektovať a samozrejme môžem tu na verejne vyhlásiť, že našich 17 poslancov zahlasuje v Národnej rade za to, aby sme si skrátili volebné obdobie a išli do predčasných volieb. Ďakujem pekne, to bola posledná už otázka našej dnešnej diskusie. Ja sa ďakujem predsedovi Národnej rady Borisovi Kolárovi. Ďakujem za pozvanie, rád som prišiel. A my sa v našej relácii stretneme opäť na budúci týždeň. Dovidenia.